Čaute, moje meno je Boky. Na sociálnych sieťach ma možno poznáte pod menom Boky Royal alebo pod mojou garážou Royal Style Garage. Mám 26 rokov a venujem sa od svojich 15 rokov tuningu a úprave športových aut. Moje začiatky boli také, že som sa v podstate popri otcovi motal v garáži, aj keď otco nikdy nebol automechanik, ale stále niečo robil na svojich autách. Takže som popri ňom vyrastal a motal sa v garáži a tak nejak to prišlo, že som začal opravovať a upravovať športové auta. Práve športová úprava a oprava v podstate aut ma začala baviť kvôli tomu, že ako chlapci sa všetci venujú autám a je to v podstate také niečo zaujímavejšie, niečo nadštandardné ako obyčajný autoservis. Takže radšej som sa začal venovať úprave športových aut, tuningom, nejaké výfuky, nejaké úplne že mega drifty a športové autá. Začal som chodiť po pretekoch a začalo ma to tak nejak baviť a ťahať, tak som si jedného dňa urobil svoju dielňu a začal som s tým proste robiť. Aktuálne tu máme rozpracovaný projekt Nissan Patrol GU4, kde je v podstate swapnutý motor z BMW z 530D. Je to najznámejší v podstate 3-litrový dízlový motor. Požiadavka zákazníka bola v podstate urobiť downpipe, nerezový ladený výfuk, tak aby keď tomu v podstate pridá plyn, aby to hučalo, ale zase v interiéri, aby to bolo tiché, aby sa s tým dalo chodiť daily. Bola požiadavka urobiť komplet intercooler, sanie, nerezové hadice, po prípade použiť silikónové spojky od firmy Rayshop a celé to dať nejak dokopy, aby to auto bolo funkčné, aby sa dalo to používať a jazdiť na tom každý deň. Používali sa v podstate nerezové rúry a silikónové hadice, ako bolo už skôr spomínané, z dôvodu toho, že je to dlhé vedenie od turba a je tam v podstate veľký únik tlaku na to, že to je celkom pomerne malé turbo, na to, že to je veľký motor a zákazník chce z toho vyťahnuť úplne maximum, čo sa ten motor v podstate dá. Na tomto aute sme si museli dať vyrobiť u sústružníka V-band sponu, ktorá je v podstate spona priamo na turbo. Boli tam menšie komplikácie s tým, že výfuk a celkovo downpipe je ťažko vedený popod prevodovku a popod nápravu auta. Je tam málo miesta na to, aby v podstate nebuchla nápravnica o samotný výfuk, takže to bolo celkom komplikované to urobiť a v podstate urobiť to tak presne na milimetre, aby sa ničoho nedotýkalo. Mojou prioritou je, aby moji zákazníci boli spokojní s mojou prácou a aby im v podstate zvuk vyčaril úsmev na tvári.